Na klinike Medante používame najmodernejšiu formu magnetoterapie, tzv. Celotelovú aplikáciu. Pacient prichádza na vyšetrenie, ktoré spravidla trvá do 30 minút, 3-krát týždenne, a celotelový bubon, ktorý sa pohybuje nad telom pacienta, rovnomerne generuje dávku pulzného magnetického pola, ktoré má preukázateľne liečebné účinky. Najčastejšie tlmí zápalové procesy, urýchľuje hojenie rán, štartuje regeneračné procesy a veľmi priaznivo vplýva na bolesti pohybového aparátu, chrbtice, drobných kĺbov a takisto veľkých kĺbov končatín. Celý organizmus sa reštartuje, pričom sa pacient fyzicky cíti v oveľa lepšej kondícii.